Tak volám sa Ivan Konopka, túto nahrávku by som chcel urobiť z jedného prostého dôvodu, aby som uviedol vec na pravú mieru, čo sa týka Petra Puškára. Petra Puškára poznám asi od roku 2001, 2002, mali sme spolu mali sme spolu nejaké aktivity, čo sa týka zedníckých prác, murárske práce, pomocné a prakticky dával mi práci. Ja ešte, kým som poznal Petra Puškára, tak som dávno predtým poznal Jara Slávika, ktorý postupne so mňa čerpal informácie ohľadom Petra Puškára, aké má aktivity, čo robí, prakticky čím sa živí a akú ja tam mám činnosť. Keď to preskočím, tak prakticky prišiel som na tom, že policajti na mňa nafingovali, vymysleli si, aby som ja podal krivé obvinenie, si vymyslel na Puškára, ako oni ho využili a prípadá mi to tak, že chceli od neho aj peniaze. Presne neviem uviesť, ale jedná sa tam asi o 5 miliónov korún, ktorých som mal niečo dostať aj ja. Začalo to v roku 2003, čo intenzívne Jaroslávik odo mňa ťahal informácie. Chcel odo mňa, aby som urobil nahrávku, najmä s Robertom Chilom. Toto sa prakticky uskutočnilo. Nahrávka sa robila dvakrát. Obidve nahrávky sa uskutočňovali tady v Čechách. Jednu som urobil s dvomi mojimi kamarátmi, ktorých nechcem menovať, ale keď bude potreba, nie je problém, poviem. Druhú som uskutočňoval ja sám. Tu som aj Jaroslávikovi ukázal. Ten vyhodnotil situáciu, postúpil to ďalej Mikulovi a pustila sa prakticky taká naháňačka na Puškára. Každý deň som vypovedal, ukazoval som im veci a najmä chceli odo mňa vedieť, či pácha nejakú ekonomickú trestnú činnosť, ktorú som ja presne nevedel, lebo ja nemám poznatky, že Peter čím sa presne zaoberal. Tak sme vymysleli policajti patince, ktorým by som chcel uviesť následovné, že všetko je vymyslené. Peter Puškár sa v Patinciach v to obdobie, keď tam bol Chil, nenachádzal. My sme viac menej tam boli s Chilom sami a ešte tam bol jeden kamarát z Hliníka. Viac menej sme chlastali, popíjali a venovali sa inej činnosti. Vôbec sa to nezakladá na pravde, že by tam bol Chilo buď fyzicky bitý, alebo vydieraný, alebo neviem aké veci, to je všetko výmysel. Toto všetko som musel vypovedať viac menej, čo mi policajti nadiktovali. Po čase samozrejme teraz viem, že to pravda vôbec není. Prešlo x rokov, minimálne 8-9 rokov. Strašne ma to viac menej seriálo trápi, že na Puškára som toľko nakydal, čo sa vôbec nezakladá na pravde. Touto nahrávkou som samozrejme by som chcel očistiť Petra Puškára a uviesť veci na pravú mieru, že nič, čo som vypovedal pod nátlakom, čo ma naviedol, ešte raz opakujem, Jaroslávik a potom Mikula, sa nezakladá nič na pravde. Ja nechcem ísť vypovedať na súd z toho dôvodu, že neverím policajtom a bojím sa, že by na mňa nič našli. Ak, tak by som vypovedal tady v Českej republike. V tom vôbec nevidím problém. Toto, čo vypovedám na tejto nahrávke, tak urobil som to aj písomnou formou, ktorú pošlem na súd. Mám tady v ruke, držím. Toto je moje čestné prehlásenie
je to, by som povedal, dosť do detailov rozobraté, o čo sa tam vlastne jedná. K tomuto ma nikto nenútil, robil som to z vlastného presvedčenia, lebo viem, že sa nič nezakladalo na pravde. Neviem, čo sa mám ešte vyjadriť, len viem, že Puškár je v tomto úplne nevinne. S Petrom sme mali nezhody, ale vôbec nie v tomto, čo som ja s policajtmi prakticky spáchal, do čo ma nanútili. Neviem, čo sa mám ešte k tomu vyjadriť. To je z mojej strany asi všetko.